Ústavy Slovenskej akadémie vied už po 5. raz privítali vedychtivých žiakov a študentov z celého Slovenska vďaka projektu Letná škola mladých vedcov. Počas celého týždňa zažívali vedecké pokusy, pútavé diskusie či stretnutia s vedcami. Do projektu sa tentoraz zapojilo takmer 50 školákov a až 14 pracovísk Slovenskej akadémie vied, pričom jedno z nich sídli v Košiciach. Toto bol prvý ročník, kedy sme vyšli do regiónu, zapojil sa Ústav materiálového výskumu, ktorí svojim účastníkom ukázali napríklad, ako sa čistí kontaminovaná voda materiálom z odpadu. Po bádaní na ústavoch bol pre účastníkov pripravený tradične bohatý sprievodný program. Okrem toho odborného programu, ktoré deti mali zhruba od 9. do 16. sme potom mali prezentáciu nadácie o divokých zvieratách, takže sme tu rozoberali rysa, ktorého máme aj na Slovensku. Potom sme sa zúčastnili exkurzie do Mochoviec, do jadrovej elektrárne. Takisto sme boli na návšteve Devína, kde nám pani urobila skvelú prezentáciu o Slovanoch na našom území. No a mali sme takisto prezentáciu o superpočítači, ktorý sídli teda u nás na Patronke v areáli SAV. Na Chemickom ústave sa žiaci oboznámili s veľkou zbierkou kvasiniek, pozorovali ich pod mikroskopom a očkovali. Okrem toho mali možnosť vyskúšať si rôzne experimenty. Dneska sa oboznámime viac s cukrami, vyrábame si aj cukríky. Práve teraz si skúšame vyrábať jogurt pomocou baktérií, ktoré vlastne dáme do mlieka a oni sa rozmnožia a budeme mať jogurt. V záverečný deň podujatia prezentovali študenti výsledky svojho snaženia. Náš poster je na dve témy, ktoré nám boli dané na začiatku týždňa. Mali sme celý týždeň prednášky, aby sme tomu viacej pochopili. A tieto dve témy sa nazývajú kvantová teleportácia a protokol BBM-92. Zaujímalo nás, čo mladých ľudí najviac motivuje, aby sa prihlásili do letnej školy mladých vedcov. Vždycky ma bavilo sa učiť. Mala som vždycky rada matematiku, fyzika ma začala baviť až na strednej škole. A začala som považovať učenie skôr ako za koníček, nie ako za povinnosť. Tak som sa rozhodla prihlásiť sa na letnú školu mladých vedcov, aby som nejako užitočne strávila leto. Letná škola mladých vedcov má za sebou ďalší úspešný ročník a množstvo spokojných absolventov. Tak nech je aj zvyšok leta pre týchto školákov plný objavovania nových informácií.